Hoci Teherán dlhodobo označuje za hlavného nepriateľa Izrael, najtvrdšie údery Iránu smerujú na arabské štáty Perského zálivu. Spojené arabské emiráty, Kuvajt či Bahrajn čelia stovkám rakiet a dronov, ktoré zasahujú letiská, prístavy aj ekonomické centrá. Za prvých 15 dní konfliktu Irán odpálil približne 836 rakiet a vyslal 2568 dronov na krajiny regiónu. Len na Spojené arabské emiráty smerovalo viac ako 300 rakiet a vyše 1600 dronov. Proti Izraelu pritom v rovnakom období odpálil približne 330 balistických rakiet. Najviac zasiahnuté sú práve Emiráty, kde útoky poškodili infraštruktúru a vyvolali paniku v Dubaji. Napriek tomu krajiny regiónu neodpovedajú priamo. Paradox je zrejmý. Štáty, ktoré sú terčom najväčších útokov, ponechávajú odvetu na USA a Izraeli. Tento postoj pôsobí pokrytecký, keďže bezpečnostné riziko nie sú priamo oni, no vojenskú reakciu prenechávajú na iných. Otázka, či sa arabské monarchie odhodlajú k vlastnej vojenskej odpovedi, tak zostáva otvorená.